Ďalej je tu možnosť vytvárať si obsahové knižnice, čiže ak budete pracovať viacerí v Outtak Social App, tak si tu viete nazdieľať napríklad rôzne texty alebo banery alebo obrázky, ktoré chcete v budúcnosti zdieľať. My tu napríklad máme takéto banery. A odtiaľto si ich potom už len vyberáte a zdieľate ďalej. Ďalej je tu možnosť pridávať užívateľov. Vlastne viete si sem pridať svojho klienta priamo s tým, že mu viete určiť, aké oprávnenia bude mať. Čiže či môže pridávať príspevky, či si môže tvoriť reporty a tak ďalej. To všetko si viete nastaviť tu napravo v oprávneniach. Chcem sa opýtať, toto je vlastne online nástroj, alebo je to zvláštna aplikácia v počítači? Lebo máte asi Chrome otvorený. Áno, to je priamo v prehliadači. Čiže netreba na to inštalovať programy do každého počítača, ale stačí mať prístupy. Áno. Internetu. Dobre, super. No a ak si sem pridáte klienta, tak je tu ešte taká možnosť, že každý príspevok, ktorý si vytvoríte, mu viete odoslať na schválenie. Čiže odošlete mu to na schválenie, napríklad test company, s nejakou správou a tomu klientovi sa to už zobrazí na nástenke v pridelené úlohy pre mňa. Čiže tiež sa musí cez tento Outtak prihlásiť. Príde mu to aj na e-mail. Môže to urobiť iba priamo cez e-mail. Vlastne mu príde upozornenie na e-mail a tam stačí, ak dá, že potvrdiť, alebo vám odpíše na to, čo treba zmeniť. A on ak v tom maili klikne potvrdiť, tak to znamená, že sa mu tento príspevok automaticky pridá na nástenku? Nie. Vám sa to zobrazí tuto. Čiže mne, užívateľovi v Outtak, sa vráti odpoveď od zákazníka, že schválené. Áno, presne tak. A vy už to môžete potom publikovať ďalej. Takže... To je vlastne v tom pridelené úlohy. Áno. Tuto je, ak niekto pridelí úlohu vám, tu sú úlohy, ktoré ste pridelili vy ostatným a vlastne tu sa vám ukáže aj to, čo vám klient odpíše. Čiže teoreticky využitie tejto veci je aj my v rámci agentúry budeme si medzi sebou dávať úlohy. Áno, ja napríklad zadám kolegyne, aby tento príspevok spravila, tak, alebo nech sa na to pozrie, tak vlastne to môžem dať a uvidím, či to vlastne schválila, videla, spravila, nespravila. Presne tak, alebo či vám napísala nejakú poznámku k tomu. Takisto, ak vidíte, že na tejto nástenke, čo som vám ukazovala, že príde vám správa, tak tu na boku si viete dať, že priradiť a tým vlastne viete priradiť tú úlohu niekomu, takisto svojej kolegyni alebo tak. Čiže dať napríklad sem a že... To sa tomu človeku na nástenke nás zobrazí. Tam v pridelených úlohách. A takisto mu príde e-mail. Takže takto.